diely a točí tu so mnou Šofík. Čaute. Takže čaute všetci. A my sa tu, som sa tu tak prechádzala. Prechádzame sa. Čo to je? Čo to postavil CD za kamerou? No tak toto sú nové hradby, ktoré som ja postaval. Mimo kamery. Či postavil. Čiže... sorry, že som to nenatáčal, ale chcel som niečo sám. Čiže... tu mám nejaké hore schody a tu som si spravil sklad na začiatok. Čiže... toto je môj sklad. Trošku dzivý strop, trošku dzivé podlaha, ne, Šofík? No. A trošku mi s tým pomáha Šofík. Tu si sadni. A je tu u mňa aj bratrane, čiže budú mierne faily trošku. Čiže ja tu mám nejakú čestku, tu je beacon, nejaké... A teraz točíme s mojím mikrákom. Čiže, čau mikrák, niečo si. Toto sú random čestky. A tu mám kôš a automatickú vypekareň. Len trošku je pofailovaná, lebo toto treba stlačiť, aby ten pulzer mi nagivoval do čestky. Čiže ja si tu dám nejakú vec, ktorú chcem rozpaliť. Tu si dám uhlie, aby mi to šlo núka do pec. To už tu aj do nasypníka. A tu to rovno vcucne do furnejsky. Tu sú dole dropery a tu mám tieto obvody. A tu je čestka, do ktorej to ide. Ja si to vezmem. Áno, ešte mám nové veci. Unbreaking 3 a Efficiency 3 či 4. Toto. A ukáž to dia čestu, ne? Diamond čestku už každý videl odo mňa, ne? Teda, to už videli ste všetci, len ja som ju presunul. Čiže tu už začnem bývať a tie hradby nie sú až tak celkom dlhé, vidíte, že včera som len tak sa nudil, no tak som pokračoval s tými hradbami. A mám nový texture pack, čiže volá sa jak Faithful 64x44. Áno, čiže... Odkaz bude potom v popise videa. Áno, a toto je zatiaľ také názorne. Ja som tu na to tak neviem prečo zarovnal, ale ja to pôjdem až celkom dole ku začiatku hradba. Áno, vidíte, mám vzdialenosť na tiny, lebo mi to tak lagovalo. Dáme si to na normál. Tak. Tu mám nejaký hospodár četky, ale tu má dole tieto item hoppery a ja som si tam mať vybrať české veci, čiže a toto ani nebudem používať, ale toto je tudzivé, že mám hore schody, poprosím potom opečka, že mi to česky rozbije. No čiže teraz čo ideme robiť? Neviem. Čiže sklad ste videli. Potom tu som spravil tú lávu. Som ju mal dať vyššie, ne, aby tak teklo. A potom by vyteklo tu, ne? Hej. No, fake. No necháme to tak. Tu som chcel dať nejakú takú vlnu alebo dačo. Neviem, čo tu spravím. Potom. No čiže, tu neviem čo pridáte do popisku, čo tu mám spraviť, ale už som sa rozhodol, že čo tu spravím. Toto celé zburdám a tu postavím farmu, čiže tu nebudem farmiť. Budem tam mať sliepky, všetky rôzne blbosti. Rozmyslel som, že či není spawner v shope, ale ťažko podľa mňa. Začínam používať ender perly, ale to vidíte, nie až tak často. Ja si givnem viac, lebo 4 mi bude málo. Alebo vieš čo, si ich pokupujem rovno. No čo, ale povedz aj ty dačo, ne? Nebúchaj, Maďo. Ty kokos, také lagy. Fuck off bullshit the comp. Uni! Ideš nabok? Ale. A večkuj si, vieš koho.
No, jedna ender perla naviac. Asi ju. Kašlem na ňu. Ideme. A ja ešte vám môžem ukázať môj starý dom. Áno, toto je môj starý sklad, čo som vám ukázal. A toto som vám asi neukázal. Tu som mal Diamond miestnosť. Tu boli všetko z diablokov, svietilce, všetko pekne. A tu boli dva vzácne čestky, ktoré boli tie diabloky a toto bolo na piston, ako vidíte. Dobre, ideme. Čau, starý sklad. Mal som ťa rád. Ešte tu mám nejaké veci. Diamondové brnenie. Tu mám nejaké hlavičky. Áno, po schode ste videli, Netherwardy ste videli. Toto ste nevideli. Tadá. Hlavy. Tu som najprv začal natáčať, ale som to potom vymazal, som tu chcel spraviť tú farmu, ale som spravil fail, a potom som sa vykašľal na to. A potom neskôr som začal tu stavať hradby, ale ak som pozeral, tu by mi nevyšlo. Vidíte, aj tak mi to tu rozbíjali, tu už nejakí mantáci sú. Čiže skeper. Ja, to je ten manták, kúkajte, ešte si tu daj, áno. Ešte si tu daj move. Movement. No toto si doma, ja doma. Jak sa to dáva? Res, set, move, Move T. F. Prečo false? Čo aby sa nemohli hýbať, ne? No, čiže to je true. Aby sa nemohli hýbať. To je to F. Fucking bullshit. Aťko zatvor dvere, buď taký láskavý. No, čo vám ešte môžem povedať také nové? Poriadne, Aďo. A nič možno v ďalšom dieli budem postaviť tú farmu, ne? No, v ďalšom dieli, alebo teraz. Tak chceš. Čo ja viem. Ale bude to treba tam rozkopať. Čo mám stopnúť, alebo dať rýchlosť? Však končí diel, vykopieš to za kamerou, dáš ďalší diel, ne? No to je akože moja rada. Alebo ja to tu trošku zrovnám, zatiaľ porozmýšľam, že čo sa tu nám bude diať ešte v tomto dieli, ja to tu na trošku zrovnám. No čiže dúfam, že som vám už updateiť niečo hovoril, že už mám 1.5.2. Potom som vám povedal, že mám tento texture pack. Čo som zabudol povedať? Zabudol som niečo povedať, či? Ja, áno, hrá tu s nami Mumi, čiže môžete si pozrieť jej kanál, dám vám ho do popisku. No, mám Mumie LP, aj tak vám to dám do popisku, čiže to máte jedno. Potom, ak chcete, vám aj môžem ukázať ten dom, ona to zarovnám. A neviem. Čo mi dá čo aj ty, ne? Či? Teraz sme si mu pomáhali robiť nový sviat kanálu, no vlastne ja som to robil. A tie uputavky, ešte potom zrobíme aj tie zoznamy videí. Jasne, čiže môj kanál sa pomaličky zlepšuje, jak vidíte. A je to dobrá vecička. Len pre niektorých A ešte si robil nové logo, ne? Áno. Jeho kamarát tam urobil nové logo. Áno. No, tá Mumi... Hej! Tá Mumi lepe... Jasne, už len si... Kamarátka! Šofa, počkaj, ak skončí video, ja ťa zbijem. Kamarátka! Ja ti fúknem, uvidíš. No, čiže... H-head, svietivec, glowstone dust, tak. A toto len trošku pokopeme. No dúfam, že nemáme vypnutý mikrofón. Ne, zapnutý je, v pohode. Minule sa mi stali také faily, že točím a kúkam a nič som netočil, iba som ho spravil do blúdu. A natočil som akože jeden diel do blúdu. Do luftu som vyhodil všetko. 20 minút alebo koľko. Neviem, či toto dám skôr, alebo tam ten diel. Neviem, či som to v minulom dieli pri starom sklade, čo vyjde zo chvíľku. Alebo už vyšiel. No a ja toto pretáčam, čiže tak. A začnem natáčať Killing Floor, čiže
môžete sa začať tešiť a potom spravíme aj tú facebookovskú stránku, ja dúfam. Ne? Neostávam cez 20 lajkov. Lol. No čiže ešte jednu časť. A už potom A potom ešte môžeme vyskúšať tú vychytávku, ako dostať viac lajkov na facebookovú stránku. OK. Netreba všetko povedať. Divákom budú viac múdrejší ako ja. Však už sú nie. Aj tak sú. OK. Čiže toto bude stačiť. Toto bude stačiť. Toto bude stačiť. Ak aj tak to poje asi do zeme. Boh zná. Moje turbomašiny. 2 FPS-ka. What the fuck, man? Čože? No majú teraz ide tak 10-15, ale 2 FPS-ka, what the fuck? OK. Vidíte, ja mám slabý komp trošku, ale funguje, to je hlavné. Tak nemám ako Šofik, že mu 220 fps ide. Určite, ja keď nenatáčam mi ide na normále 120. No, ja keď netočím takedy 70-80. A keď natáčam mi ide v pohode 30. Ohľadom toho texture packu je to jak default, len je to zlepšený. Čo ti je? To nie je taký Minecraft, ale ako tu postavíš dom, nie to zmáže ten dom. OK, počkať, čo to zatiaľ to robí. OK, zazriem ja. Let's dig, bitch! Tak jak hovno. Vidíte, môj malý bratranec tiež len na tablete Minecraft. Trolalol. No a ešte toto vyvierujeme. Pobúrame to. Ja chcem ruku mať. Chcem mať ruku. Tomu povedz, nech máš ruku. Ale ja myslím, Fucking bullshit. že odhodiť ju treba. Tak to odhoď. Čo som ja? Ja odhádzam a nič. Stále je to tehlené. Dobre, ja ticho. Takže ja to mám spraviť. Sa to spýta jeho. Fucking. Dobre, som posral. Dobre, no čiže tak. Toto dokončíme, bo to som len tak cez všetko robil. Dúfam, že sa vám páčia tie hradby a že nie ste nasratí na mňa, že som to nenatáčal, jak som ich stával. Ale vtedy sa mi nechcelo točiť, lebo to bolo už bolo veľa hodín. Nechcelo sa mi kecať, som bol unavený jak kuťafasa. Hutor, baby. No dobre, no rýchlo to vydigujeme, všetko vyondíme, Iron. Úplne môžete čeknúť môj kanál, odkaz bude určite v popise videa. Určite, uvidíme. Natáčam viacero letov, niektorým ak ma nepoznáte, tak môj kanál je NZ Šofik Show, natáčam trošku dlhšiu dobu. Ako ja. No, už 4 mesiace. Koľko? 4 mesiace to teraz mám pôvodného videa, Ja som asi pred týždňom. Ja som začal asi tak. Dajme tomu. Mesiac. Približne. CCA. A ja mám cca za tie 4 mesiace a 57 videí. No čiže... Môžete sa pozrieť, teraz som začal novú sériu Tekitu na let's-playerskom serveri, ktorý vlastní Dante. Akože viete, že tu mám fly. Mne sa nechce... Joj, kašlem na fly. Idem späť dolu. Idem sa učiť. Idem si robiť skill na Ender Perly. Dúpem si Algebár.
fuck ja. Neviem, že či toto nie je malé. Mal by som to dať väčší, ale to už je fucking bullshit posraté. Nejdy, tak to bude tak. Stačí na jeden blok. Killový hráč spadne, to už je jeho vec. Počkaj, ja skočím do starého domu a ja sa pamätám, že som tu mal tak kde Eliky. Eliky, kde ste? Aha, tam. Čiže my si vezmeme Instant Health. Toto je blbosti mi netreba. Night Vision, Regeneration. Dám si Instant Health. Abo už kašlem na to. Si odložím, potom tu mám ešte nejaké vecičky, som si tu nechal. Diamond Sword. tu na už v podstate už ja vôbec nebývam. Som to nechal kamarátu. Aha, mu musím povoliť resku, čiže to je res. Keep. Pset. Nie, ja tu ešte budem chodiť. Res, pset. Richie 07. Trusted, alebo jak? Tak nejak, ne? Hej, tak. Trusted, to znamená, že všetky blbosti som mu povedal, čiže build, container a čo tam je? A use. Čiže a ešte tie, no, všetky tieto tri a ešte nejaké redstone a také chujoviny. On si tu už niečo stával, len ja som robil novú resku a mu to vadilo. Nemohol nič tu robiť. No čiže, čau kamaráti, čaute všetci. Ako to ten tu house. To viete, staré môj House of Parliament. Ešte v tom hrade by som si mohol spraviť enchant na dačo. Davidku, No. mi dáš ruku? Počkaj, šofa, Nic ste nevideli. Trololol. Dobre, čiže... Aha. Home. A potrebujeme odložiť gabuziny. Čiže ja to dám tu na grass. Niekde tu pobieha zombík. Dúfam, že sa mu páči môj hrad. Áno, páči sa mu. Už odpovedal. Trololol. Ok, čiže ja si to dám tu. Night Vision. Tu. To sos, keby si spal. Vlastne. No, čiže... Ja si to dám tak. Tuc. Dobre, no. Rýchlo ten enchant spravíme. No, čiže... Čože? Dúfam, že toto ste nepočuli. Čo? Naši sa tu prekrikujú o 106. O 106? Buď ticho. Potkan. Musíka Boston tu nie. Potom ja ti Ticho buď. poviem škaredom. No. Počkajte. OK, čiže, dobre, vykraftím to, aby ste videli, no čiže potrebujeme, už asi každý viete, len pre nejakých začiatočníkov to ukážem, ako treba vykraftiť. Enchant table, čiže, raz, 2, 3, tak a jedno toto, ne? Tak.
dojdeme ku pracovnému stolu. Treba urobiť knižku. Takto urobíte knižku. A potom bookshelf spravíte tak, že tu nadáte 3 knižky, tak. Tu nad budú 3 knižky, takto budú 3 knižky. A tu na dole ide drevo, aj tu, aj hore, všade. No čiže my si spravíme, tu na bude toto, tu na toto. A takto bude enchant table. Čiže enchant máme. Achievement get. OK, a my si to tu na už nerozkopem, bo tu už je jaskyňa alebo jaká gutapsová. Nebudem všetko tu narobiť. Vieš čo, ja si to spravím tu na niekde. Čo? Tu si môžeš spraviť takú miestnosť, že tu majú priame vstup do toho enchantu. Tu? Hej. Tak. Už to predtým. Počkajte. Dobre, tak toto stopnem. No čiže ja som si tu spravil takto kamene. Dáme si bookshelfy. Počkať, jak to je? Tu si dám do stredu. Aha, to nemá stred. Bullshit. Tak to bude vyčňovať. Alebo ne. Prečo by to malo vyčňovať? Je to tu natlačené. Vidíte, natlačené. Všetko tu je natlačené. Tak. Tu Oliver hrá Zombie Smasher. Ako počujete. Môj mikrák nemáš taký rozsah, vieš, takže tam nie je všetko počuť. Tak. Kúrnik, prehral som level. Dobre, teraz kašľu na ten level. Dobre, čiže tak. Dohrou zbytočne nedávam. A myslím si, že som to posral. Treba mi nejakú vecičku. Sekunda. OK, čiže sme zase späť. Čo som potreboval? Dobre. Dobre. No dole, Duduška. Duduš. Počkajte, lebo tu sa duduškujú. Ty, kokos, to u teba sa ani v kúde nenatočiť video. Však to. Ja tomu poviem, že keď chcem kľud, tam mám kľud. Ale tu nie je nikdy kľud. Zvykam si po čase. Dúfam, že aspoň bude mať to nejakú výhodu. Dúfam, že veľa z toho ste nepočuli. Môj mikrák, vieš, má slabší rozsah, preto je to No potom fasa. aj podľa výšky. No ideme, toto rozžubeme Vieš, lebo späť. dohora to počuť, ale z dola nepočuť. Nemám. To by som dlho rozbíjal. Vidíte? Si uklač. Tak trošku. Doleti. Hejteri, hejtujte ma. Že, Haters gonna hate. čiže kopem klompáčom bookshelf. Ale jediný silk touch, ktorý mám, čiže sorry bro. Takto. Áno, presne tak. Takto, áno. Keď tam dám, tak mi má výjsť na 30. Takto dúfam, že stačí. Áno, dobre, yes! Máme enchant. Trošku také pobúrané. Dobre, taký. Kámo, neviem, kto sa bude pozrieť na také lagy. Tak. 13 fps na hre hore. Mám 13 fps, ale žiadne lagy to je v tom. No tam minimum, koľko by si mal mať, aspoň 25. Tak vidíš, môj komp má nejaký rozsah. Blbý. No, zatiaľ to bude takto. Ale nepochopím si tvoj počítač, lebo môj kamarát má 1 gigovú ramku a mu ide 20 fps natáčať. A ty máš 4 giga ramku a tebe 15 fps alebo 10 natáča.
Počkať. Tento PC úplne nepochopím. Zľava mám nastavený zase, jak blbosť. No nevadí, aspoň, že mi to nelaguje, no rýchlo to dokončíme tento diel, čiže dúfam, že mi dáte nejaký nový odber. Dúfam, že sa vám toto video páčilo, čiže dajte like. Čiže ďakujem za všetko, za slednutie. Dúfam, že budem mať viac pozretí, aspoň, že sa vám toto video páčilo. Takže zdravíme vás, čaute. Čau.